Zbierka na muníciu pre Ukrajinu alebo progresívny populizmus v praxi? Poďme si to rozobrať. A toto je môj komentár. Zbierka je v každom prípade netransparentná. Nevie sa, kto sú darcovia, nevie sa, kto je príjimateľ. Nevie sa, ani o akú muníciu sa jedná. Môže ísť totiž o zakázanú muníciu. Nie je známe použitie munície. Totižto môže byť použitá proti civilným cieľom alebo iným štátom. Koliduje s ústavou a medzinárodnými zmluvami, čo by malo byť preskúmané určite orgánmi činnými v trestnom konaní, a to z hľadiska sprostredkovania nejasného a nepovoleného zbrojovania, a účastníci zároveň financujú nákup streliva, to je aktívne sa zúčastňujú na obchodovaní so strelivom cez sprostredkovateľa bez príslušného povolenia a na túto činnosť verejne vyzývajú aj iní. V závislosti od nedovoleného charakteru alebo použitia podľa medzinárodného práva môžeme uvedenú zbierku chápať aj ako ohrozenie mieru, podnecovanie alebo schvaľovanie trestného činu. A zamysleli sa prispievateľia tejto zbierky aj nad tým, aké rôzne akcie uskutočňuje ukrajinská armáda pod vedením Zelenského? Nie raz sme totižto boli svedkami úmyselného útoku na civilné objekty. Chcem len upozorniť, že tresty za financovanie terorizmu sú vysoké a na spáchanie trestného činu stačí len, že ste si vedomi toho, že tie prostriedky môžu byť použité na spáchanie terorizmu. Poznámka na záver. My Slováci pomáhať vieme. Zostaňme pri tom, ale nie zbraňami, nie strelivom a nie vojenskou technikou. Zostaňme a pomáhajme bežným ľuďom na Ukrajine.